Takže už asi ako viete, Gaijin týmto updateom pridal nové protilietadlové systémy, a to je napríklad ako Iris-T SLM, Spider alebo podobné. Lenže o toho ja tu dnes nie som. Tým novým updateom Gaijin pridal aj nové radarové obrazovky, kde viete ovládať svoj radar a zároveň aj nakoniec posielať rakety. Takže v tomto videu vám aj to ukážem, že ako sa to robí a ukážem vám to aj v praktike. Funguje to tak, že si otvoríte tie obrazovky radaru pomocou C+R, máte to ako default. A tu môžete vidieť rôzne už ciele. Máme cieľ 1, 2, 3 a 0. Keď si chceme nájsť cieľ, tak tu môžeme si aj vyfiltrovať, že len chcem nepriateľské ciele, čo sa najviac hodí, takže tak by sa to radil. Potom tu máte controls, napríklad ako vypnúť, zapnúť radar. Potom môžete prepínať medzi IRST a radarom. Toto máte nabindované. A štvorka to máte, čo mám ja štvorku, to je, že to zvyšuje a znižuje range. A potom pravým vystrelíte. Takže keď chcete vystreliť, kliknite na ten target na mape alebo tuto a potom kliknite X a ono vám ho to lokne. Si môžete tuto aj prepnúť na Night Vision alebo termály. A teraz len stlačím jedno tlačidlo, ono sa to vystrelí a aj samo sa to bude guidovať. Ja nič teraz nedržím a samo sa to guiduje k tomu lietadlu. Bum. Potom ho odomknete X-kom zase, ako ja mám napríklad. Vyberete si nový target a vystrelíte po ňom. Zase nič nerobíš a ide si to samo po sebe. A je tam dole. A takto môžete prepínať rýchlo. A ešte samozrejme nemôžeme zabudnúť na toto vozidlo, nové LD98 z tohto updateu, čo má Fire and Forget rakety práve že, lebo to má Iris-T. Takže si otvoríme radar a tento radar to má aj lepšie, lebo vidíme, že typ. A to je také lepšie asi, no, že vidíme typ. Takže si len vyberieme target, vystrelíme, kliknem, výstrel, kliknem, výstrel. A teraz len čakáme, kým to letia. Jop, tam už ide. Jeden, druhý, tretí. Najzaujímavejšia vec o tomto je, že to funguje aj pre kanonové AAčka, napríklad, ktoré majú search radar. Ako napríklad tuto, ja mám LVKV 940C, má to radar. Otvorím si ho, kliknem si target, mám vybrané proximity fuse a začnem strieľať. Napríklad bum. A samo to líduje tiež. Tie strely to tiež samo líduje, moc tu to neuvidíme, no. No a stretol som lock na neho, lebo máme IRST na tracking. Ale helikoptera by sa na to mala objaviť o chvíľu, takto. Jop, tu je. Toto je helikoptera. Ale moc ju netriafame, lebo toto Ačko je dobré, že je na blízko, ale dali sme ho, ako môžete vidieť. Takže teraz som sa dal do hry. A práve, že máme aj down tier. Áno, máme menší down tier, ale máme tu že 1 na 7 najmä. Pozerám, takže trochu odohrám s CVčkom predtým, než sa spadnú lietadla, lebo na túto nebudeme mať moc veľa lietadiel, ale tak aspoň moje ITOčko bude najlepšie, lebo mi to nebude vyžierať napríklad Iris-T SLM, čo je najlepšie AAčko teraz v hre. Ježišimaria, tam ich koľko je na. Keď tam majú celú líniu, kamo. Niekto tady to ide. To je 80 Abrams. Schytal. Musel si smoknúť, kamoš. Musel, tak či tak umreš. Jop, tu je. Tak, mŕtvy. Kamoš, sú tu 2 Abramsy. Jeden vpravo, jeden vľavo. To je typek, to je Abrams. Ne, nezaleze. Tak si ho scoutneme aspoň. Holy shit. To je ďalší. Dobre, teammate dostrelil. Dúfam, že mu rozbil aspoň niečo dôležité. Jo, práve vystrel. Push. Á, radiátor fuel tank. Dobre, mám rýchlejší reload ako môj teammate. Ok, ale my ich už spam pushujeme, spam campíme ich. Tak to dobre, to idem ječknúť, to jayoutujem. A ideme do ITočka. Dobre, takže zastavíme si. Vybereme si target, lockneme ho, vidím ho, tam je to helikoptera a výstrel. A raketa nám sa pekne guiduje sama od seba. Hit. Dobre, dal som ho hit iba. Enemy. Jop. On je za domami. Čurák jeden. Tam je. No, mám ho. Dobre. Zoomneme si, vystrelíme raketu, je in range, 7 km od nás. O, nie, strieľa raketu, čo? Dačo strieľa. Dobre. F-111F, to budú bomby. Nie, to budú AGM-ka, Ne. Ja nemám nič, ak by som sa ich zbavil.
To sú AGMK, ja som mŕtvý, ja... It was at this moment that he knew. He fucked up. Jop, tu je. Ach jaj. Na top tiere to bude ťažké, keď teammate tu majú Ačka. Hlavne to ešte SLM-ko. Čo má bohovie aký range ešte. Jop, objaví sa radar. Objaví sa target na radare, kamo, a hneď potom ide. Když ja viem mieriť vyššie. Dal som ho. Pokom to strieľa, akože koho tam vidí, koho ja nevidím? Drona. To môžem aj sám zostreliť. Hit som mu dal. Dobre, ale je mŕtvy. Kamo, ja nepoužívam ani tu radar screen, iba na diaľky, strašné. Ale je ich tu dosť, akože. Dobre, to bol Hellfire. Enemy. Čo to je? Teammate nemusel si akože toto robiť. Odkonala. Jak ďaleko je? 10 km výstrel. Defenduje. Ja neviem ani čo sa deje, kamo. Ja nevidím nič cez ten smok. Čo tu teammate samozrejme musel dať. SUčko. Choď raketa. Choď si dať obed. Poď raketa, daj si obed. Daj si obed, raketa, áno. Dali sme ho. Dobre, ale musím teraz eliminovať munície takto. Dobre, mission eliminated. Počujem ďalšie, dobre. Dali sme 4 killy. Toto bola pekná hra. Tak toto už je všetko odo mňa na dnes a dúfam, že sa vám toto video páčilo a ak áno, tak bol by som rád, ak by ste zanechali like a odber. Taký youtuberský šik proste, čo sa musí povedať a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.